Ako som vám už minule spomínala, dopátrala som sa k tomu, že pravdepodobne ten istý veľkopodnikateľ, ktorý načierno uskladňoval nebezpečný odpad z batérkárne v Maďarsku, o čom som zverejnila aj video, mal od roku 2008 do roku 2022 založenú spoločnosť na skladovanie odpadu a na medzinárodnú nákladnú dopravu aj u nás na Slovensku. Jeho spoločníčkou v tejto slovenskej SROčke bola aj istá pani tiež z Maďarska, z nemenovaného mestečka. Rozhodla som sa, že aj napriek vzdialenosti túto pani navštívim osobne, aby som sa s ňou porozprávala a zistila pre vás niekoľko informácií. Ešte pred príchodom na miesto som z toho mala zmiešané pocity a už dopredu som tušila, že sa dostanem na zaujímavé miesto. A to sa mi aj potvrdilo. Po príchode na miesto trvalého pobytu tejto pani som sa ocitla v osade. Pri mojom aute sa hneď objavili miestni Rómovia, ktorí mi povedali, že na uvedenej adrese býva ich rodina a o tejto pani nikdy ani nepočuli. Či sa jedná o bieleho koňa a prečo ďalší spoločník tejto pani figuruje v ďalších 500 firmách na Slovensku, mali by zistiť už orgány činné v trestnom konaní.